Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Farming Simulator 2019. Minule sme začali mexickú mapu, ale mne to tak stále troška vrtelo v hlave a tak som sa troška pohral s tou mapou českou by Saufy. A keďže aj predtým, tuším v 15-ke som upravoval Two Rivers, tak som ju troška opravil, že vlastne vymazal som tam pár budov v tej farme. Takže Saufyho mapa v mojej edícii. Pomeň na to. No, takže ja vás vítam na našej farme. No, u Saufyho vlastne to sa začínal a už ste hneď od začiatku mali nejaké z tých stroje tu na... A tu na bol dom. A ešte... Tu na boli nejak... Tu na boli, tuším, vzadu. Ešte... Tu na nejaké tie maštale. Takže tu na som si vyčistil, že pre nejakú tú maštal miesto. Tieto ako odstaviska pre traktory, to som nechal. Tu na budeme môcť parkovať techniku. Toto neviem, že či sa dá použiť ako vápno. And. Nie. To by na mape ukázalo, že je tam vápno. Takže toto je mapa od česká mapa od Saufyho. Tu nás sú takto políčka. My hneď teraz za začiatku máme takéto jedno velikánske pole. Teoreticky by som mohol kúpiť niečo menšie a nie, hneď začneme s megalomanským, takto s veľkým a začneme s pšenicou. Som sa ešte zabudol pozrieť, čo tam je zasadené. Nič. Nie je tam nič zasadené a aby sme sa nepobiehali to len tak peši, tak hneď si dáme tú nivu a hneď narazíme na taký malý zadrhel. Niva je fajn, niva je super, ale tu je. Pekná hrdzavá. Ale kde mám východ? Robíme si takú malú exkurziu po tejto mape. Čiže tu si potom postavíme farmu ako náš hlavný dom. Tam bude ďalšie ďalšie veci, takže to potom... Ja možno aj v priebehu hrania budem tú mapu troška upravať. No a tu je rampa. A neviem prečo táto niva... Nedokáže otvoriť. Takže z nivou to by musí obchádzať. Ale ostatné traktory, čo sú aj motované traktory, tak tieto v pohode otvárajú. A táto niva je nejaká. Ešte tak mimochodem som si, že nevidíte žiaden had, tak vlastne to som si stiahol tiež mod, že schovanie zakrývanie alt 1. No a to bolo 9 je mapa väčšia. Takže ideme do mesta, tu bude hneď rovno. Máme nejaký ten 1 milión na určite, takže ako na začiatok milión eur. Rovno si môžeme kúpiť Bugatti Veyron, čo vie na to. Takže napríklad to nás beňo do dediny. Ideme spodom. Brzdy to má celkom fajn. Takže tu je vesnice Lbosín. Myslím si, že možno autor aj oskenol tamojšie budovy a povkladal. To vlastne strany kocičky a troška opravené rana s textúrou. No tak úplne... Ha, pes! Takú typickú českú dedinku. Roztrháma. A nie, tak to je len textúra. Tak ako to... Hola, aké bombardiáky. Hoho. Tu nabýva nejaká veľká pani. Tak. A potom tu je taký pekný most. Toto už tak si zrovnal. Nevytočil zakrutu. Takže ten nový most. Celkom s zvláštnou textúrou.
poradí. Obecný výbor. Obecný úrad, tak. A vandalitel náš prváčí odpaďák. Tam bol bociam. Zpátky. Vidíte ho tam? Stažiari je bociam. A ten je... Čiže to je textúra. Tak to si pozrieme jedine z druhej strany. Dva, štyri by plot. Takže v jednej dediny a ideme do ďalšej dediny. To je prasnuté potrubie. Takže to treba obchádzať. Do galovy. Aj tu je bocia na streche. Tu nabijeme chodiť na pivo, kúpiť si pivo a chleba. A som tam nejaké tie parky, aby sme mohli aj grillovať. To je nejaká novostavba. Uvidíme, či tu niekoho uvidíme pracovať na tom, alebo to už len padá prachom. Takže koniec detiny a tu niečo. Tuna je nič. Tuna je prístav severovýchod. Prístav, dobre. Tuna v tejto dedine nič, v tejto tiež nič. Ale tu, aha, tuna je obchodník so zvieratami. Tuna máme sedník, pílu a jeho východný prístav, takže tu budeme mať taký ďalší bod. Čo vlastne my tu nás začneme farmárčiť a asi tu väčšinu budeme voziť sem a polovičku z toho sem. Takže v pohode. Takže my ešte do toho jedného mesta tam, kde je ten obchodník so zvieratami. A vidíte, že pekná členitá krajina, že nie je to taká úplná doska. Pozor, koleso. Vyžmíka z toho stovku. Stovka! 113. Dobre, prostý. Chcem byť ten obchodník. A už sme ho prešvihli. Čiže to na vodvore. Hele, kočka. Výkup vlny. Aha, tak nie. Že by to na aj... statok. Som to tu. Je ten obchodník... Malé. Tento bol terček, že? Obchodník so zvieratami, nie? Som tu, presne. Sranda. Žiadam trigger, nič, to není vidno. To sa potom ešte s tým potrápim, so zvieratkami, ale väčšinou by som chcel ako farmárčiť, ako farmu. Poľnohospodárstvo. Takže budeme pestovať, sklízeť, hnojiť a znova pestovať. Tu je peniaz restaurácia. Sofiho. No a tu je vlastne tá bíla a sípka a... Čo tam ešte bolo? Seník. Ale keďže máme aro, tak sa nám to neotvorí tu na... No a dovnútra sa nedostaneme. Takže to potom, keď pôjdeme prvýkrát s traktorom tu na vyviesť. Ja sa teraz pozriem, že kde máme našu farmu. Čiže by som to mohol zobrať rovno takto. A ja si matne pamätám, že tu na je taká stena. Takže tu musím nasmerovať sem. A tu nás sa nedajú dať checkpointy.
Takže stále rovno a pomôcť toto pole do zadu. Asi urobíme screenshot. Selfie, ho. Sa vraví riadne vyjazdené koleje. Že aj aroma čo robiť. Zobrejte, že by ste si našli na nejakej tej 120-tke. Vôdne som si chcel stiahnuť aj Škodu 120, ale to bol starý mod pre 15-ku. Aha, to je naša farma. To bola pre mňa či pre toho z dola. No tak pozrám, že dopravné značky pre nás moc neznamenajú. Dobre, takže ja by som chcel dom, ale keď som pozeral budovy, tak mám akurat tento Burnhouse, ale to je taký nemecký. A môžem potom budovy predávať? Na šup? Či? Načítava ho, či čo robí? Jo. A čiže ich otočiť šipkami. Počne. To. No čiže teoreticky by som ho teda mohol a ja sa otáčam reset kamery, to som moc nechcel, ale zmeni výškou umiestnenia. Aha, takto. Čiže tam by som si nechal, tam to vyzerá ako keby nejaké parkovisko. Takto by som to nechal, alebo ešte viac dozadu. Takto. Trebárs. Dobre. Nájdeme ešte. Takže máme dom. Máme niečo. Teraz sú troška zarastenú.
Máme tu drevo. Máme tu burinu. Čo to som mohol zobrať? Aha. Willkommen, no. Čiže ako ja tento domček by som chcel nahradiť nejakým takým... Pozrel som mody, ale ako sú tam všetky budovy, ale tento ako základný dom nejak... No takže máme len tento takýto nemecký domeček. Chlapi, ruky vám dolámať za takéto vystierkovanie. A to všade. No, ops, no. Takže ideme von a mohli by sme začať niečo robiť. Takže... Jednotka. Máme to na veľké pole a ideme sa len pozrieť. Tam som mohol nejak aj teleportovať. Vrátnice. Zistíme, v akom je stave. Takže vlastník. Ja pohnuje na 0, plevel 0. Potrebuje vápno. Čiže no, tak hneď vám ukážeme tie biele kolesa. Takže... Takže. Potrebujem traktor. Pozriem tu 70. Steyr. Valtrafen. A nie tu. Valtra. Malé traktor. Tam až s veľkými určite nebude. Jasne. Sú len tí mamuti a malé traktory, Fiat Valtra, Setra, Master Ursus, no tu nie je 12, 77, 77, čiže mám tu akurát 77 a 67, no čo na začiatok, ale na to vapnenie by nám stačilo aj tento. Lebože si dáme 77. Jo, dáme si 77. Takto. Nie, červený traktúrek. To je... Ten... Na hnojení stačím pred... Oni, bez predného náhonu. Takže zoberieme tieto... Nebude lacnejší? To... Skúsme tieto. Ako vyzerajú. Ooo. Pekne. Pekný model. A pozrieme ešte. Tuto, čo nebol ten... Aha, vlastne všetko je od Banana Joe. Čiže to je sada 77. S predkom. A to sú vlastne horali, nie? S týmto väčšími kolesami. A toto sú 11. Pozriem tuto. A by som povedal, že to vyzerá takisto. Nastane motor, aha. Kde je výkon? Aha, to je výfúk. Standardné. Aha, to je saň... Aha, červená strecha. Design standard. Takže s týmto sa dá celkom vybaviť. A pozrieme ešte ten posledný, čo bol. Alebo rovno. Tak, to štvorku. Aha, čiže to má to isté. Tam akurát... Čiže ako mám... Standard, záložíkov, úzke pneumatiky, široké, široké závažím, široké. To nech nám začal štandard. Design. Jednotka. To čo? Fr- a, predná hydraulika.
Рънарилка 2, штандарт. Ага, с тунета е филтър. Тук ми се като с кастролом. Йо, даме си кастрола. Добре, тъй же купиме го. На вапно потребуваме влечку. Розацувач мрви не, але... Ханоици технику. Туна. Тенто ма колко? 24 метра, 20. Дванадцать метров. 24 метра, тук то еще лепше, не жене. Давай так же заберем это то. Настройников, широкое, штандарт. Ха-ха-ха. Супер. Окей. Так же купить. Ага. Добре. Зачем нам тут стачи? РВ, ты рожно в ней? Разглянемся в кабине. Ано. Ано. На таком-то нечем сам робил 2 години водичак язды. Кажи, мам водичак на цечко. Хе-хе. Цечко. No a vlastně by to chcelo ještě, jo ne? Vápno. Čiže tu na Big Mac. Vápno, vápno, vápno. Pytel s vápnom. Kupiť, áno. Tu je. A duši. No. Naplniť. Počkať, počkať, počkať. Moment. On nemôže použiť vápno. Dobre. Super. Takže ideme do obchodu. Nájdete technika. No dáme si toto na... To je vlastne... Nie, to je len pri... Nie, aha, tento tiež nemá. Tento má vápno a táto vápno nemá. Toto je aké... 12 metrov, 12 metrov... Takže, počkať, toto je o ani polovicu väčší kapacita, a stojí raz toľko, o, raz toľko nie. Dobre, berem toto menšiu, rozšírenie malé, aha, hneď to má 11 000, malé, veľké, Když dáme si veľké, rozsadzovací, 6 metrov, osemnáct metrov, aha, no takže tu si už, nastavenie kol, úzke pneumatiky, štandardné, farba sa nedá zmeniť, no to sa mi to páči, takže, kúpime toto. To je... Zice bohe, ako by som mohol tamto upgradenúť. No, keď si predstavíte tento traktorik, ako ťahá tam tú vlečku. Thank you.
toto nebude fungovať. Či? No tak toto traktorika si dáme bokom. S týmto budeme ťahať nejaké malé vlečky. A ideme ešte raz do obchodu. Na traktory. Malé traktory a dáme si ten Ursus. Ha. To si nás koní. Konfigurácia 540. To je prvné záväže, 540 je prvné záväže. Aký rozdiel medzi týmto? Vidíš niekto rozdiel? Začal začky kolu. Ó, to je pekné, Nokian. Nastavníkov, savržikov, dvojité. Fenders, plastik. Aha, blatníky. Metal. A hlavná farba červená, áno. Barva rávku môže ostať ako v štandarte. Takže máme konfigurácia, motor sa nedá nastaviť. Takže kupujeme za tisíc cena. Kde vidím cenu? Celkom 42. Tak máme tam ešte pár tisíc. A tie lanka, ako sa zapojili, to bolo husté. Aha, počkaj, ešte naplniť. Dobre. No takže naplnili sme 2000. Tak uvidíme, že nakoľko nám to vydá. Sorry, to som chcel. Aha, východy na opačnej strane. No, je to nie to celkom fajn. No. Ale mi to príde ako z nejakej 15-ky, len upgradenuté do 19-ky. No. A zrkadlo tam funguje, no, super. A teraz uvidíme, že čistým to takto nám to pôjde. Bo toto som neskúšal ešte. Á, vidíte, pekne sa zadvihla. Tak. A chceme toto naše pole pohnojiť. A zapíname kurz play. Takže... Kurs play tu nás sú hnojenia setí, si zapneme, generovať trasu. On sa nás spustí takéto menu, predtým to nebolo, predtým to bolo všetko v tom maličkom meničku. No a teraz sa nás trasa okolo pole. Načtená trasa úvrate. Úvrat je o tom, že vlastne on takto prejde po obvode, to pole napríklad 1-2 krát, aby vlastne, keď máte takto vysadené stromy a by ste mu dali takto behať, tak by sem prišiel a tu aby sa namotal okolo stromu. Sice má tu na vyhnúť sa prekážkam a celkom šikovne to majú s tento kurz play urobené, že on ide narazí na prekážku, tak potom pekne nacúva, otočí sa a tú vrečku tam zatlačí, aby to dohnojil. Takže ideme takto. Uvrate dáme si do okola 2 ve smeru hodina napríklad začít pracovať. Počiatočná pozícia. Vyber polohu na mape.
Tak. Smer trasy automaticky sa prekážkam. Áno, jednoduché. Preskočiť riadky 0, více strojov 1 je len. Pracovná šírka, vidíte, už si detekol, že vlastne pôvodne sme mali 12, ale priamo zo stroja si vyčítal, že pracovné stroje 18, strepové experimentál, to je nič. Súhraťové rohy zaoblený, to je dobrý, že vlastne nebude robiť, keď bude ostrý roh, tak bude tam robiť taký maličký oblúčik. No. Dobre, generovať. Zignorovať, skúste zmeniť nastavení. Takže niečo sme nastavili zle. Načtená trasa. Takže skupujem ešte teraz okolo aktuálneho poľa. 1. Príde trasu okolo poľa 1 do seznamu. Tak skúsime znova. Pole 1 dookola a teraz skúsim. A? Vidíte? Tak, pekne teraz nám to nakreslil. To môžeme aj takto zoomovať. Čiže on začne, tam máme, že smer hodinových ručičiek. Čiže on to nás začne, tak to pôjde dookola, potom sa presne ešte sem bližšie, zasa prejde sem a potom príde sem a začne behať takto. Ale nie, vlastne takto je to dlhšie to pole, že jo? Čiže zo začiatku tu budeme také krátke otočky a potom, no takto by to mohlo, dobre, toto môže byť. OK. Takže máme pole a tu ešte máme nastavenie. Toto je nastavenie, tuším. Nie, toto je nastavenie. Pomulovať, otočenie pracovná šírka, OK, konový rozdiel, aktívny maximálny odstup. Naplniť do 100% z vápno. Takže môžeme ho spustiť. Ja vlastne ešte ja mám v nastavení takto. Rádio nie, ale to na. Takže ako to máme nastavené? Čas 5x. Stačí 1x. Tak už si uložíme ako selfie. Mapa. Uložiť. Reálny čas, normálna provoz, hlína, štart motoru a želník doplňuje palivo, osivo. Zatiaľ si to takto zjednodušíme, aby potom vlastne ešte sa naučím s tým kruspilom robiť, aby som to vedel. No. Takže my dáme aktivovať stroj. Čiže on sa už pekne rozloží. Toto môžem. A už hnojí. A už fičí. We'll be right back.
takže pred nami je posledná čiara, posledná lajna a vidíte, ako beha teraz potom vápne, tak má biele kolesa. Tak, ako som spomínal. No, takže dojde do konca. Si dám tu mapu. Tak. No a budeme vlastne toto pole prichystané na ďalšiu prácu. A ďalšia práca bude asi kultivácia, alebo kúpime už takú väčšiu sejačku aj priamo s kultivátorom. No, to nechám na vás, že či to máme starú, tak po staru ešte urobiť, že najprv kultivátor a potom sejačka, alebo hneď tou takou lepšou kultivátorovou sejačkou. No a samozrejme zase to bude robiť kurz play. A zatiaľ, pokiaľ on bude behať, tak my si môžeme, aby to nebolo také rýchle, niečo upraviť na tej farme. Tak bol by som vám vďačný, keby ste mi poradili nejaké tie módy, traktory, hlavne tie zetory, nejaké silnejšie. Ironed. Takže majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdenia, ja sa vás teším, zase na budúce. Ahojte.